Priatelia, toto sú výplatné pásky bežných pracujúcich Slovákov teraz v januári. Tak sa pozrime, čo sa zmenilo po konsolidácii. Údržbár, ktorý predtým zarábal 900 eur alebo 940 eur, po novom dostane menej ako 800 eur. Učiteľ umeleckej školy s jedným dieťaťom, ktorý predtým dostal 1140 eur, teraz to bude 1040 eur, čiže minus 100 eur. Učiteľka s vysokou kvalifikáciou, s dlhoročnou praxou, s 3 alebo 4 deťmi, ktorá predtým zarábala 1700 eur, po novom to bude už iba 1500 eur. A podobne pani riaditeľka, ktorá je zodpovedná za celú školu, musí riešiť bezpečnostné hrozby, šikanu, učiť a všetko ostatné, predtým zarobila 1900 eur, po novom je to už iba 1700 eur. Títo jednoduchí obyvatelia tejto krajiny s hrôzou zistili, že štátni úradníci, napríklad štátni tajomníci našich ministrov, si rozdelili ročné odmeny v 10 000 eur. A taký učiteľ nezarobí toľko, koľko dostal na odmenu štátny tajomník ani za 2 roky. Štát sľúbil konsolidáciu tak, že všetci musíme šetriť. Pritom vládni úradníci, vládni ministri si zdvojnásobili platy, niektorí si dali doživotné renty a niektorí si udeľujú veľmi štedré výplaty. Štát teda krásne priberá a my všetci ostatní musíme schudnúť. No uvažte.